Už som s vami zdieľal veľa užitočných a zaujímavých informácií o rybárskych prútoch Black Edition Kaivo LR, ktoré sa čoskoro dostanú do predaja, ale som si istý, že väčšinu ľudí v podstate zaujíma, keďže tieto prúty sú už od začiatku LR, teda vyvinuté na dlhé vzdialenosti, na low, na veľké vzdialenosti, rybárske prúty, ako fungujú, ako sa správajú pri nahadzovaní. Už v Číne som ich veľmi veľa testoval, mám za sebou množstvo skúšobných nahodení a je zrejmé, že do predaja sa mohli dostať až potom, čo som usúdil, že sú dokonale vhodné na úlohu, na ktorú sme ich navrhli, ako sme ich vymysleli. Už som z týchto rybárskych prútov veľa vecí ukázal, ale jedna vec doteraz chýbala a tou nie je nič iné ako očka na prútoch, ktoré sú naozaj pozoruhodné, pretože aj keď je použitý ten najkvalitnejší materiál, aj keď je to ten najlepší karbon, z ktorého sú vyrobené. Aj tá najlepšia charakteristika je zbytočná, ak by sa na ne s trochou preháňania dali také hlúpe očká, ktoré by nepomáhali pri ďalekých hodoch. Som veľmi hrdý na to, že sme našli takú exkluzívnu a na daný účel dokonale vhodnú sadu očiek, ktorá je aj vzhľadom naozaj moderná. Pretože ak sa na to pozriete zblízka, ukážem vám to, tak je vidieť, že vnútorná časť očka má veľmi zaujímavý meniaci farbný efekt. Ako ním otáčam, raz ho vidím zelené, potom zlatisto-žlté alebo dokonca fialové, v závislosti od toho, ako naň dopadá slnečné svetlo, vždy ukazuje inú farbu. Nie je len mimoriadne odolný, s dostatočne veľkým priemerom, ale je naozaj veľmi pekný a výnimočný. Priemer vodiaceho očka je mimochodom 50 mm. Pri prútoch na ďaleké hody je samozrejme očakávaním, že toto veľké očko s priemerom 5 cm bude prvým očkom a prirodzene ostatné očká sa tomu prispôsobujú, postupne sa zmenšujú, ale s dostatočne veľkým priemerom pomáhajú dosiahnuť najvzdialenejšie hody. Samozrejme aj v domácich podmienkach naše testovacie týmy skúšajú tieto prúty. Naši kolegovia ich neustále skúšajú, zaťažujú a testujú. Pozrite si prvé skúsenosti nášho kolegu Patrika Kováca a jeho podrobné dojmy a osobné skúsenosti z tohto rybárskeho prútu. Som jedným z tých šťastlivcov, ktorí môžu ako prvý testovať v domácich podmienkach jedného z najnovších členov série Black Edition. V ruke držím naozaj výnimočný diaľkový rybársky prút s dĺžkou 425 cm, tak sa poďme pozrieť, na akú vzdialenosť je schopný nahodiť a ako sa správa počas nahadzovania. Ako hlavný vlasec na bubon môjho naviaka som použil vlasec Max Motion Carb Gold s priemerom 0,25 mm. Vyskúšam rôzne veľkosti závaží, od 113 gramov do 143 gramov, vo všetkých prípadoch s hrotmi háčikov s návnadou, zobrazujúci 20 mm boilies. Vzdialenosť 150 metrov som presne zmeral, takže môžeme začať nahadzovať. Nasleduje ešte jeden hod so 133 gramovým olovom. Teraz som si už s prútom dostatočne zvykol. Poďme na to. Netreba vôbec šetriť prút, ale poriadne do toho zatiahnime, aby sme dosiahli čo najlepší a najefektívnejší výsledok, ktorý si zaslúžime. Klip sa ľahko uvoľnil na 150 metroch, myslím si, že s dostatočným tréningom je v tom ešte úplne v pohode ďalších 10-20 metrov. S nahadzovaním som skončil, takže na prvý dojem môžem povedať, že prút prekonal všetky moje očakávania, je naozaj skvelý. Bez tréningu som s ním ľahko hodil 150 metrov a stále má ešte veľkú rezervu. A ešte by som chcel vyzdvihnúť jednu dôležitú vec. Pozrite sa, na toto netreba nákladné auto. Napriek dĺžke 425 cm jeho transportná dĺžka len 114 cm. A myslím si, že toto sa bude páčiť mnohým mojim rybárskym kolegom,